Sme ocenili náročnú a nezastupiteľnú prácu zdravotných sestier. Ako bude pacient znášať utrpenie pobytu na ložku? Cestou sa rozhodli ísť aj niektorí muži. Stržiť do ich problémov, či získať si ich dôveraj. Ďakujeme veľmi pekne. Ja viem, že dnes na sestri je síce preto všetkým pri korone, nie za mikrofónom, ale ja som presvedčený, že vám to pôjde pri mikrofóne. My ste merali cestu z Košíc. Vám súťaž, aby prišli odovzdať cenu. Pekne vás vítam ešte raz. To získa prvý titul na Slovensku. Titul sestra roku 2000. Kto to bude? Bude to muž či žena? V Lani v Českej republike, ako sme počuli, po prvýkrát nominovaný muž a vyhral. A my máme prvý ročník. Zdravotná sestra má ozaj náročnú prácu, pretože pracuje s pacientami veľmi často s veľmi ťažkými pacientami a je to náročné nielen na jej fyzickú prácu, odbornosť, ale aj na psychiku nieraz. A myslím si, že zvládnuť tieto ťažké situácie a pritom dokonca povzbudzovať toho pacienta, byť k nemu milá a usmievala, je to obdivuhodné a som veľmi rada, že sa založila takáto krásna tradícia oceňovať sestry, ktoré doposiaľ, ja sama som sa stretala na ich konferenciách, kongresoch, oceňovali sa, ale takéto spoločenské uznanie je prvýkrát, čo sa prezentovalo za takéto širokej verejnosti a publicity. Určite sa cítili ohromne, že to spoločenské uznanie sa im konečne dostalo a tomu som veľmi rada.